Baví vás svet rýchlych kolies? Potom ste na správnej adrese. Aktuálne Automoto News práve štartuje. Na detroitskom autosalóne BMW prekvapilo. Odhalilo prototyp coupé so štvorkou v názve. Dvojdverový model odvodený z radu 3 po 10 ročiach mení označenie a s číslovkou 4 sa dostane aj do výroby. Z hľadiska dizajnu sa coupé nesnaží skryť svoj pôvod. Tvar svetiel, prednej kapoty či masky chladiča sa oproti radu 3 výrazne nezmenil. Povinnou úpravou prešla línia strechy a dvere, ktoré dostali bezrámové okná. Nárazníky majú odlišný dizajn. Novinkou je aerodynamický prvok v predných blatníkoch. Ani interiér neprináša prekvapenia. Obsahuje množstvo dielcov z trojky a zo pár nutných odlišností. Nové panely dverí a sedadlá. Predné sú športovejšie a nižšie ukotvené. Vzadu je dvojmiestna konfigurácia. Zadné operadlá si zachovali možnosť sklopenia, čím možno rozšíriť batožinový priestor so základným objemom 445 litrov. Vozidlo medzigeneračne pribralo do dĺžky a šírky, milimetre naopak ubudli z výšky. Hmotnosť sa zvýšila o pár desiatok kilogramov, v jej rozložení však inžinieri dosiahli ideálny pomer 50:50. Pod kapotou sa pri spustení objaví trojica preplňaných motorov, jeden naftový a 2 benzínové. Neskôr pribudne celá zostava výkonných motorizácií a k dispozícii má byť aj variant s pohonom oboch náprav. Prví záujemcovia o nové BMW Radu 4 si budú môcť vozidlo objednať krátko po skončení frankfurtského autosalónu. Do predaja na väčšine cieľových trhov by coupé malo prísť v októbri. V priebehu budúceho roka ho doplní kabriolet. Predstavte si, že prídete autom pred vchod do práce, vystúpite, auto samo odíde a zaparkuje. Po práci si ho jednoducho privoláte a odídete domov. Utópia? Volvo má na to iný názor. Auto svojho pána v cieľovej stanici informuje, či existuje možnosť autonómneho parkovania. Ak áno, stačí vystúpiť a pomocou aplikácie v mobilnom telefóne môžete poslať auto zaparkovať. Pri odchode stačí opäť siahnuť po telefóne, zadať príkaz a chvíľu počkať. Auto bez vodiča pochopiteľne nepôjde hlava nehlava, ale dáva pozor, aby nenarazilo do iného vozidla, alebo nedaj Bože do chodca. Predpokladom je nielen prispôsobenie samotného auta, ale aj infraštruktúra, ktorá bude s autom komunikovať. Pre Volvo je dôležité aj to, aby samostatne parkujúce auto dokázalo spolupracovať s ostatnými účastníkmi premávky. V sériovej produkcii sa teda tohto systému tak skoro nedočkáme. Už dlhší čas sa pošuškávalo o tom, že Opel plánuje facelift pre model Insignia. Zmenili sa svetlá, nárazník a niekoľko ďalších detailov. Predné svetlomety majú novú architektúru s dennými diodovými prvkami. Maska chladiča je podstatne väčšia a vozidlu dáva majestátnejší vzhľad. Zadné partie sú preštilizované po vzore čerstvých modelov značky. Svetlami zasahujúcimi do 5 dverí pripomínajú kabriolet Cascada. Samozrejme, štilistické ladenie sa dotklo aj variantu kombi. Interiér je prepracovaný oveľa výraznejšie. Dostal nové kombinácie farieb i materiálov, upravený je volant a hlavica riadiacej páky. Hlavným vylepšením však prešla centrálna konzola, ktorá konečne nie je zaplavená nevzhľadnými tlačidlami. Ovládacích prvkov výrazne neubudlo, no sú lepšie rozložené z hľadiska dizajnu i ergonómie. Novinkou je 8-palcový dotykový displej dostupný za príplatok a tiež dotyková ovládacia plocha na stredovom tuneli. Na pohon Insignie bude slúžiť nový benzínový turbomotor s výkonom 170 koní, ktorého alternatívou bude 2 liter ponúkajúci silu 250 plnokrvníkov. Úspornú alternatívu bude tvoriť naftový 2 liter naladený na 120 koní, pre ktorý automobilka uvádza spotrebu na úrovni 3,7 litra na 100 km. Okrem štandardného 6-stupňového manuálu sa pod kapotou objaví aj vylepšený automat. Chýbať nebude ani verzia s pohonom oboch náprav. Zmodernizovaná Insignia absolvuje výstavný debut na septembrovom autosalóne vo Frankfurte. Počas októbra by sa mala dostať na trh. Opel si za svoju omladenú vlajkovú loď bude pýtať na domácom trhu čiastky začínajúce okolo 24 000 eur.
Aktuálny Renault Koleos je síce na trhu len 2 roky, no automobilka ho opäť omladzuje. Rovnako ako pri poslednom facelifte sa zamerala na predné partie, ktoré sa teraz prispôsobujú dizajnu svojich mladších súrodencov. Omladzuje aj Suzuki, ktoré dalo svojmu malému hatchbacku Swift upravený predný nárazník so vstavanými diódovými svetlami. Zmenili sa aj spätné zrkadlá a niekoľko ďalších maličkostí. Nissan z depozitu vytiahne názov Terrano, ktorý kedysi nosili jeho offroady. Nové Terrano nebude celkom nové, vznikne z Dacia Duster. Odlišovať sa má dizajnom exteriéru aj interiéru, no po technickej stránke prekvapenia neočakávame. Športová divízia koncernu Chrysler odhalila nový súťažný variant modelu SRT Viper, spĺňajúci predpisy triedy GT3. Vozidlo má karosériu z karbónu, kevlaru a sklolaminátu. Na pohon slúži obrovský 10-valec s objemom 8,4 litra a výkonom 680 koní. Na mapu automobilového sveta sa vracia tradičná britská značka TVR. Pod vedením nového majiteľa majú vzniknúť vozidlá nadväzujúce na históriu, no budú kompletne nové. Línia štýlového talianskeho hatchbacku s 500 v názve už dávno prerástla svojho historického predchodcu a teraz sa opäť rozrastá smerom nahor. Po rodine zameranej verzii 500L prichádza jej ešte objemnejší variant s označením Fiat 500L Livin. V predných partiách vyzerá vozidlo rovnako ako bežné L-ko, no zásadné zmeny sa udiali vzadu. Fiat narástol do dĺžky o 21 cm a strecha je vyššia o celých 10 čísiel. Plastickou operáciou vznikol v zadnej časti priestor pre sedadlá navyše. Automobilka ich neuvádza ako plnohodnotné. Konfigurácia interiéru je podľa nej 5+2 sedadlá. V treťom rade sa teda posadia skôr deti alebo dospelí pri cestovaní na krátke vzdialenosti. Po technickej stránke sa nič nezmenilo. Zákazníci budú voliť z 2 zážihových a 2 vznetových motorov. Produkcia novinky má prebiehať v srbskej továrni vedľa klasického modelu 500L. Cena ani dostupnosť zatiaľ známe nie sú. Minulú jeseň značka Aston Martin skriesila odložený názov Vanquish, ktorý odpočíval v depozite od ukončenia výroby prvej generácie v roku 2007. Teraz tu máme otvorenú verziu s tradičným prívlastkom Volante. Kabriolet zdieľa z kupé prakticky kompletnú technickú aj dizajnovú bázu. Nešetrilo sa teda na karbonových prvkoch. Strecha verzie Volante je vyskladaná z 3 textilných vrstiev a jej cesta z jednej koncovej polohy do druhej trvá iba 14 sekúnd. Pod aerodynamicky optimalizovaným krytom za zadnými sedadlami má vyhradený priestor, ktorý je oddelený od batožinového priestoru. Pod kapotou je rovnako ako v kúpe motor s objemom 6 litrov a výkonom 573 koní. Atmosféricky plnený 12-valec motivuje kabriolet k zrýchleniu z 0 na 100 za 4,1 sekundy a k maximálnej rýchlosti 294 km za hodinu. Sila sa prenáša na zadné kolesá cez 6-stupňovú automatickú prevodovku. Prvým zákazníkom sa novinka dostane koncom roka 2013. Výrobca si za ňu bude pýtať minimálne 250 000 eur. To je od nás na teraz všetko. Kým sa vám ozveme s ďalšími novinkami, pozrite si nás dovtedy v repríze. Majte sa fajn.